Ani pre mňa to nie je ľahké. Ale ja musím odísť. Som to Kofimu dlžný. Sme nedôveryhodní klienti, takže nám nezostáva nič iné, len získať peniaze z iného zdroja. Z akého? Radil som sa s Mírom, ten mi jednoznačne odporúčil, aby som sa obrátil na Tóta. Nie, nejde o žiadnu tlačovú správu. Mám pre vás iné informácie. Teda skôr fotky. Prestaň. Dobre, vyhrala si. Zo všetkého viníš Ingrid. Daj jej konečne pokoj. Nedám, otec. Kým ti nedokážem, že v tom má prsty práve ona. Sľubujem, že nič také sa už nikdy nebude opakovať. Dáš mi ešte šancu. Si istý, že sa už nenecháš vyprovokovať? Veľa som o tom premýšľal. A chcem vám niečo navrhnúť. Našiel som účet a podľa neho človeka, ktorý si pravidelne ulieval peniaze. Preboha. A kto? Šťastie nájsť tak, kde mám ísť. Hľadám ho, kde sa len dá. Strácam nádej, nevládzem snívať. Čakám zázrak, musí to prísť. Za nás dá, že sa raz nájdem. Zatiaľ však neviem sa nájsť. Kto to urobil, Ivan? Prepáč, detko, ale musím si to ešte overiť. Ale veď si predsa povedal, že už vieš, kto to bol. Bol to niekto z firmy? No tak ma už nenaťahuj ako malé decko. Prepáč, nechcem ťa naťahovať. Som v šoku. No to vidím, preto tu stojím a čakám na odpoveď. Nemôžem to ani vysloviť. Tak mi aspoň povedz. Bol to muž alebo žena? Na tom nezáleží, ale ak sa overí, čo som zistil, tak je naša rodina znovu na dne. Myslím, že by si sa do Afriky nemusel vrátiť. Ninka, myslel som, že mi rozumieš. Počkaj. Viem, že sa tam nechceš vrátiť len kvôli Kofimu, ale ak by išlo o ňoho, tak by si sa tam vrácať nemusel. Ninka, nemôžem ho tam nechať samého. Sľúbil som mu to. On by prišiel sem. K nám. Počkaj. Ty chceš, aby som si ho adoptoval? No nie ty, ale my. Spolu. Ako rodina. Ty si mi práve navrhla, aby sme sa vzali? Vravel si, že nemá rodičov. Takže ty si ma chceš vziať iba kvôli Kofimu. Tak inak by ti ho asi nedali. Respektíve, bolo by to oveľa ťažšie. Bol to len taký nápad. Asi blbý. Dorotka, odkedy som s tebou, tak ma tie obedné pauzy bavia čoraz viac. Ale obed sme zase nestihli. Nevadí? Nevadí. Dneska som ťa napríklad vymenil za obedné menu číslo 2. Varené buchty, to si váš. Ale zajtra bude rezeň. To som zvedavá, kto vyhrá. To bude veľký súboj. Čaute. Ahoj. Ahoj. Tu čo robíte? Nemohli ste byť v práci? A nemal by si tam byť ty? Ja? Ja som zapíjal žiaľ. No, tak to je super. Robotníci makajú a manažment sa opíja. Pekne. Má pravdu. Ja som sa napríklad dneska namakal ako taký otrok. Dorotka, prosím ťa, nemáš niečo na hlavu? Ide mi prasknúť od bolesti. Vieš čo, nemám. Vy dvaja tie tabletky konzumujete ako cukríky, z čoho vyplýva, že priveľa pijete. A preto si zaslúžite vedľajšie účinky tejto radosti. No dovol, ja sa pri tebe nestíham ani opíjať. A to je dobré, šetrím tvoj rozum, tvoje zdravie, tvoju kondičku a aj... Prosím vás, potichšie, áno.
Keby ste vedeli, ako mi je. Ale my vieme, ako ti je. Máš proste opicu. A tu si zaslúžiš. Toto nie je opica. Ja som totálne vrytý. Chceš sa mi vyžalovať? Mám ešte pár minút. Nie, ďakujem, ale nie. No dobre, mal si šancu. Igor, ty ideš? Ešte nie. Ostanem tu s ním chvíľu. Toto máš u mňa, kamarát. Nezabudnem. No dobre. Tak čaute. Pozdravím od teba tej buchty. Nestačí táto jedna. Môj zadok si túto invektívu zapamätal a je hlboko urazený. Čau, lásko. Nevnúcuj sa. Ahoj, Slavo. Ja viem, že mi odpustí. Ahoj. Ahoj. Tak čo sa deje, kamarát? Inka, ja som to tak nemyslel. Ten nápad je úžasný, je skvelý. Nevyzeral si nadšene. Ale práve naopak, zle si to vysvetlila. Ja som nadšený, len Len čo? Ale nechcem, aby to bolo takto. Nechcem, aby si mala pocit, že sa musíš obetovať. Adoptovať si Kofiho je obrovská zodpovednosť. Ty si myslíš, že by som to nezvládla? Ale ja nepochybujem o tom, že by si to zvládla. Len nechcem, aby si to urobila len kvôli mne. Martin, z toho, ako si sa zhováral s Kofim, je mi jasné, že k sebe patríte. Je medzi vami taká zázračná väzba. A ja ťa milujem. A preto je mi prirodzené, že bude patriť aj ku mne. Ty si úžasná. Už mi veríš? Verím. A ten nápad je skvelý. Ale si mi teraz vyfúkla požiadanie o ruku. Ako by sa nestalo. Ja sa rada nechám prekvapiť. Takže? Ideme do toho? Teraz mi prosím ťa vysvetli, ako je možné, že zmizli peniaze aj z vášho rodinného supertajného účtu. 3-krát hádaj. No, ty môžeš 2-krát. Neblázni, ty si myslíš, že tvoj otec povedal Ingrid o tom fonde? A čo ak áno? Otec žere Inge ako takú panu Orlánsku. No spomína si, ako na ňu chcel previesť svoj podiel, nie? Ale veď si hovoril, že sa toho sama vzdala. A tak možno sa len zľakla, že sa prezradí a rafinovane cúvla. Kamarát, sa mi zdáš trošku panaroidný. Čo prosím? Panaroidný. Paranoidný. Kriste, pane, nezačínaj ešte aj ty. Nie to, že Eva s Nínou pochybujú. Vieš, ale ono to chce dosť veľkú fantáziu uveriť, že Inge s Totom sú schopní takýchto špinavostí. No bez dôkazov. Tá mrcha sa poistila na všetky strany. Naozaj mi neveríš? Aj nie, ja ti verím, ale... Slávko, ono to chce aspoň takýto malý dôkaz, vieš? Musím ich zastaviť. No a môj Slavo, vyzerá, že ich chce zastreliť. Normálne sa ťa bojím. Vidíš, možno aj to by bola cesta. Ale ja mám lepší nápad. Dostanem sa medzi nich. Čože? No čo, nehovorí sa predsa, kto chce dostať podvodníka, musí ho sám podviesť. Slávo, ak je to všetko tak, ako hovoríš, tak tá banda je veľmi nebezpečná. A ja by som ťa nechcel loviť z rieky, kámo. Ale nesranduj, ja nemám na výber. Musím niečo spraviť. Lebo inak naša firma príde do krachu a naša rodinka skončí v rozklade.
sa narodili práve tu. Chudáčik malinký, koľko si toho musel prežiť. Musíme ho sem dostať čo najskôr. Inka, ty si vieš naozaj predstaviť, že bude náš? Ja sa na toho človečíka strašne teším. Vieš, aký je zlatý a milý? Bude sa ti páčiť. Musíme veriť, že nám úrady adopciu povolia čo najskôr. Inka, uvedomuješ si, čo si vlastne pre mňa urobila? Mala som len taký nápad. Nie, Nina. Ty si vymyslela spôsob, ako by sme mohli byť všetci šťastní. A nielen Kofi a my, ale aj moja rodina a tvoja. Martin, si istý, že sa tam už potom nebudeš chcieť vrátiť? A ak by sa nám podarilo ho zachrániť a priniesť sem, tak ne. Budem to brať ako dar. A budem sa snažiť byť užitočný tu, ako len viem. Tak to ste ma vážne pobavili. Ja a pani Horská chceme vášho otca zničiť. Áno, chcete. A nenapadlo vás, že by sa ma toto vaše odvážne tvrdenie mohlo aj trošku dotknúť? Nie, nenapadlo. Lebo je to pravda. Takže to urobíme takto, malý muž. Ja sa pokúsim zabudnúť, že ste ma práve urazili, vy sa zvrtnete na petách a láskavo odtiaľto vypadnete. Súhlas? Videl som vás Inge. A to je nejaké vaše tajné eso. Ale ja som vlastne videl u nej doma. Spomínate si? No samozrejme, najprv som si myslel, že Inge chce zbaliť iba nejakého amanta s peniazmi a kontaktmi, ale potom mi dopla aj tá ďalšia súvislosť. Vy nesmierne riskantne fabulujete, ste si to vedomí. Nefabulujem. Ja mám dôkaz. Tak sem s ním. Ale hádam, len nečakáte, že ho vám tu naservírujem. Ak dovolíte, nechám si ho na vhodnejšiu príležitosť. A potom? No ako s tým vaším takzvaným dôkazom mienite naložiť potom? Tak napadlo mi, že by ten dôkaz mohol zaujímať políciu. Napríklad také oddelenie ekonomickej kriminality. Vážne? Jasné. Chápem. Chápem, že máte políciu kúpenú. No dobre. Mám pre vás lepšie riešenie. Skráte to. Čo odo mňa vlastne chcete? Chcem, aby ste ma spravili svojím spoločníkom. Tak to som vážne nečakal. Otecko vám už lezie na nervy však. No tak čo sa týka môjho otca, máme mnoho nevyriešených účtov, ale to je asi tak všetko. A nebojíte sa, že starého pána klepne? Nie. Je to starý hlupák a ten krach si zaslúži. Ja však o svoje peniaze prísť nemienim. Znovu tvrdím, že vás zničiť nechcem. Ale v poriadku. Čisto hypoteticky. Ak by som to, ako tvrdíte, predsa len mal v úmysle, čo by ste mi za to partnerstvo boli schopní ponúknuť? Mlčanie a informácie, ktoré vám pomôžu oveľa rýchlejšie získať víno do Línsky. Budem o tom rozmýšľať. S tým som počítal. Ale možno nerozmýšľajte dlho. Dovidenia. Zaplatí ten pán. Sláve sa nemusíš obávať. Túto záležitosť mám poistenú. Si normálne hysterický. Neboj sa, nič nám neurobí. Musím končiť, je tu Ivan. Ahoj. Ahoj. Ako sa cítiš? Nebolo ti zle? Už mi je lepšie. Ten tvoj zázvorový čaj je zázračný. No, fajn. Ešte z neho máš? Keby bolo treba, tak skočím do lekárne. Netreba. Čo ti je? Vyzeráš unavené? Som unavený. Robil som kontrolu účtovníctva. Už viem, kam zmizli peniaze z nášho rodinného fondu. Prešiel som položku po položke
a objavil som, kam mesačne odchádzajú veľké čiastky. Niekto si ulieval peniaze? Slavo. To nie je možné. Môj syn je zlodej. Po poslednom útoku nemocnicu evakuovali, takže momentálne ordinujem v plechovej púde. A Kofi tu už naozaj dlhšie nemôže zostať. Alica, vydrž to, prosím ťa. Kofi sa nesmie dostať do tábora. Martin, vieš rovnako dobre ako ja, že tam aj tak raz skončí. Iná možnosť neexistuje. Práve preto ti volám. Ja a Nina si ho chceme adoptovať. Uvedomuješ si, že Kofi by druhýkrát nezvládol, keby si ho sklamal? Práve preto to chcem urobiť. Teda chceme. Kofi môže konečne dostať rodinu. Nie je to skvelá správa? Aha. Idete sa s Ninou vziať? Alica, viem, čo si asi môžeš myslieť. Hlavne potom, keď som ťa požiadal o ruku, ale... Nie, nedržíš mi vysvetlenie. Ja som predsa odmietla. Pýtam sa to len kvôli Kofimu. Nejdeme sa brať kvôli adopcii. Teda, ak máš na mysli to. Kofi nám pomohol pochopiť, že ja a Nina k sebe patríme. Prepáč, Alica. Pomôžeš nám? Samozrejme, že áno. Urobím všetko preto, aby boli Kofi a Martin spolu. Ďakujem. Ani nevieš, ako si to veľmi vážim. Vždy, keď mi dôjde, čo sa stalo, tak sa rozklepem. Môj syn ma znova podrazil ako nejakého psa. A preto som mu veril. No čo, pôjdem na políciu. Ty ho chceš udať? Nemám na výber. Jeho výchovu som síce zbabral ja, ale za to, čo urobil, je zodpovedný on. Ale takto iba celú záležitosť rozmažeš. Tak aspoň si všetko vyžerí aj verejne. Máš pocit, že v tejto situácii by nám takáto publicita pomohla, Ivan? Prosím ťa, nechod na tú políciu. Slavo je síce grázel, ale naozaj nie je stávaný na väzenské podmienky. No musím ho nejako potrestať. Tomu nemôže len tak prejsť. Tak ale skús sa s ním porozprávať. Dobre, tak to vybavím za teba a ty sa s ním nemusíš ani stretnúť. Nie. To musím vybaviť ja. A okrem toho ty a v tomto stave nemôžem ťa vystaviť stresu. No, tak mi aspoň sľub, že ti budem na blízku. Po vašej poslednej hádke si skončil v nemocnici a toto bude ťažšie. Sľub mi to, prosím. Bojím sa o teba. Máš pravdu. Vybavíme to spolu. S tou políciou si to ešte premyslím. Ale nemôže mu to takto prejsť. Mami? No? No, už som si dokončila úlohy, môžeš skontrolovať a ideme za Jakubom. Zlatko, ja budem musieť ísť teraz niečo zariadiť. Takže pôjdeme za nimi neskôr, dobre? Mami, ale ty si mi to slúbila. Ja viem, Zlatičko. Ale toto je veľmi dôležité. Pred chvíľou mi volali z práce a naozaj sa tam musím zastaviť. No tak, keď budeš trpezlivá, tak ti potom môžem slúbiť jedno veľké prekvapenie. Vážne? No a nemohla by si mi to prekvapenie povedať už teraz? Vieš, aby sa mi lepšie čakalo. Poviem ti ho u Roznerovcov. Ty nedočkávať. Dobre. Ak mi chceš niečo povedať, tak to vyklop, mám prácu. Obaja predsa vieme, že tento podnik ide ku dnu. Takže tú prácu predo mnou už predstierať nemusíš.
Zvláštne, že to teší práve teba. A vieš, zistil som, že na všetko sa dá pozerať dvojakým spôsobom. Čo je pre niekoho absolútne mínus, môže byť pre druhého totálne plus. Však? O čo ti ide? Prišiel som sa udobriť. Čo tak zrazu? Nepovedal by som zrazu, skôr by som povedal vo vhodnej chvíli. Prepáč, ale vôbec netuším, o čom hovoríš. Dobre, tak ti to vysvetlím jasnejšie. Keďže je len otázkou niekoľko dní, kedy táto milá firmička krachne, myslel som, že bude fajn, keď spolu uzavrieme mier. Aby sa nám v budúcnosti dobre spolupracovalo. Spolupracovalo na čom? Je naozaj zábavné sledovať, ako sa tváriš, že nevieš, o čom hovorím. Ale ja naozaj netuším, o čom hovoríš. Viem len, že medzi nami žiadny mier neprichádza do úvahy. Odkedy si ty takáto zásadová? Odkedy mi Ivan povedal, čo si urobil. Čo som urobil? Ivan tu bude o chvíľu. Už sa teším. Chcel by som vziať Evu na Moravu. Myslím, že to je najlepšie miesto pre nový začiatok. Kde chcete bývať? Toto presne som riešil, keď mi zavolal náš realiťák. Vieš, ten, čo prenajíma náš dom. Momentálnym nájomníkom končí zmluva a on sa ma pýtal, či mal dom posunúť niekomu inému. Chápeš, aká náhoda? Ten dom je nádherný, Eve sa bude určite páčiť. Jaj, to dúfam. Ja som vedel, že ty skôr či neskôr odtiaľto odídeš. Aspoň môžem dohliadať na naše vinice, vieš. A Eva môže pracovať aj tam. Nájsť skvelú ekonomku dnes. Kedy chcete odísť? Vďaka našej úžasnej situácii by som najradšej odišiel už dnes. Tak hovoril som s učiteľkou zo základnej školy a môžeme baliť. Ocko, a ty si sa rozhodol ísť bezo mňa. Ale nie, to bol len taký nápad, vieš, a chcem ho s tebou prebrať. Ale ja chcem zostať tu. No ale veď, Jakub, počkaj. Na toto sa priprav, Braček. Urazené dieťa, radosť pre rodiča. Ne, Kofi je úplne iný. Jasné, úplne čierny. Bola by si taká láskavá a mohla by si mi povedať aspoň, o čo ide? Nie, nebola. Tebe láskavosti nerobím. Ty si neskutočná mrcha, Inge. Ahoj, otec. Nemáš mi k tomuto čo povedať? Prečo sa ma to pýtaš takýmto tónom? Odpovedaj na otázku, Slávo, kde sú naše peniaze? Tak pokiaľ viem, tak záhadne zmizli z nášho rodinného fondu a nikto nevie kam a prečo však, Inge. Takže mi klameš rovno do očí. Prosím? Takže nevieš, kam zmizli. Nikto nevie, kam zmizli, ale ja už to viem. Tak to som rád, že sa konečne všetko vyjasní. To sa vyjasnilo. Môj najväčší omyl bol ten, že som si myslel, že sa ti dá veriť. Vieš, mňa neboli to, že si ma podviedol, ale to, že si to robil dlhodobo a premyslene a tváril si sa, že ti ide o vinárstvo a našu rodinu. Otec, prosím ťa, o čom mi to tu hovoríš? Ahoj. Máš na mňa chvíľku? Nevidíš? Hrám sa. Jaj. Ako si mi to mohol urobiť? Všetko si pokazil. Práve som ti to prišiel vysvetliť. Nechaj ma. Chcem ostať tu, aj s Laurou. To sa na mňa ani nepozrieš? To je škoda. Pretože dnes je zázračný deň. Úplne stačí, keď si niečo v duchu zaželáš a ono sa to dnes splní. Ani to neskúsiš? No tak, skús to.
Už som si. A teraz čo? Teraz počkáš do poobedia a uvidíš. Blbosť. A blbosť. Počul si niekedy mňa povedať slovo blbosť? Nikdy. Vidíš? Počkaj a uvidíš. Ja som sa tých peňazí ani len nedotkol. Ako je potom možné, že odišli všetky na tvoj účet? To je podvod. To je jej robota. Ovládaj sa a správaj sa slušne, ak to vôbec dokážeš. Prečo by som to podľa teba robila? Pretože ma chceš odstaviť. Vidím ti do karáda takýmto spôsobom a chceš odpratať z cesty. To je absurdné tvrdenie, Slávo. Vieš, čo je mi z teba navracanie, Ingrid? Si to najodpornejšie ženské stvorenie, aké som mal kedy možnosť v živote stretnúť. Dosť. Prestaň ju urážať. A vypadni. Jasné, takže ty budeš stále veriť len jej. Vieš čo, niečo ti poviem. Je mi ťa naozaj ľúto. Ty nielen, že dovolíš, aby zničila našu firmu, ale aj aby rozvrátila našu rodinu. A to len preto, lebo ti vymila mozog. A prečo by som mal veriť práve tebe? Sú tu dôkazy. A na rozdiel od nej, ty si ma už podrazil, Slávo. Vieme, že si toho schopný. Otec, prosím ťa. Ty naozaj nechápeš, o čo tu ide? Ahoj, Peter. Vieš čo, prídeme trochu neskôr. Nie, nič vážne, ale Laura si musí urobiť úlohy a ja mám ešte jedno stretnutie. Prepáč, musím končiť. Ahoj. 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 Som rád, že si prišla. Nečakal som. Veľmi si to vážim. Čo na mňa skúšaš? Nič neskúšam. Čo? Nemôžem byť chvíľu milý na svoju vlastnú ženu. Ideme. Ja som už pochopil, čo som potreboval. A je mi ľúto, že si to ty. Preboha, prečo by som to robil? Aký by som mal na to dôvod? Ja tú ženu poznám, žil som s ňou. Len ťa využije a potom ťa odkopne. Zrejme si zabudol, že aj ja viem, čo to o tebe. Slávko, nechceš, aby som tvojmu otcovi povedala, ako si sa na ňom priživoval a čo si o ňom naozaj myslíš? Otec, prečo by som to robil? Ja mám len vás a túto prácu. Prečo by som to chcel zahodiť všetko len pre nejaké prachy, ktoré sa hneď rozkotúľajú? Ona z teba robí hlupáka. Stačilo. Aj keď si to nezaslúžiš, povieme ti to. Dúfam, že potom to prestaneš Ingrid urážať. Ona totiž to čaká dieťa. Moje dieťa. Ja som tak rád, že
Aj dojímavé. Klobúk dole, Ingrid. Vyriešila si to naozaj fantasticky. Prestan, Slávo. Nechcem vec rozmazávať verejne. Na políciu nepôjdem. Zatiaľ. Počkaj, takže ty to berieš ako uzavretú vec, holý fakt? Peniaze šli na tvoj účet. Ako to mám inak brať? No dobré, ale veď to predsa ešte neznamená, že to... Neprerušuj ma. Buď peniaze vrátiš, alebo podám na teba žalobu. Tým sme skončili. Definitívne. To snad nemyslíš vážne? Mám sa vzdať svojich práv v podniku a ešte aj za to zaplatiť? No tak len vrátiš to, čo si ukradol. Ale ja som nič neukradol a nič nemám. Takže si už stihol všetko minúť? Otec, ver mi. Ja ani netuším, o akú sumu sa jedná. Minimálne o takú, ktorá by stačila ako pôžička na byt. To je náhoda, čo? Na byt som si chcel vziať hypotéku. Navzájem to do seba krásne zapadá. Máš čas do večera. Buď peniaze vrátiš, alebo podám na teba žalobu. A je mi jedno, že si môj syn. To je strašné. To je strašné, čo z teba urobila. Akého idiota. Je mi z vás zle obidvoch. Pozri sa mi do očí. Alebo mu odpúšťať. Nesprával sa práve rozumne, ale možno by si nemusel byť taký tvrdý. Ty ho obraňuješ? Ja ho neobraňujem, Ivan. Ale ho svojím spôsobom ľutujem. Okradol nás. Urážal nás, správal sa hrozne. Hanbím sa za to, čo urobil. Možno len nemal na výber.
Nechápem, prečo sa ho zastávaš. Ja sa ho nezastávam, Ivan, len rozmýšľam, prečo to asi urobil. Uvedom si, koľko má rokov a čo vlastne dokázal. Dal som mu niekoľko šancí, mal výborné zamestnanie, všetko, čo potrebuje. Lenže on tie šance nedokázal využiť. Uvedom si, ako sa asi môže cítiť, najmä ak sa porovnáva s tebou. A prečo by sa mal porovnávať so mnou? Lebo si jeho otec. A si úžasný človek, všetci si ťa vážia. Slavo mal vždy len to, čo si mu dal ty. Ivan, ak by si ho udal veľmi, by si mu tým nepomohol. Ba sa by ho zničilo a ty by si to nikdy neodpustil. Asi máš znovu pravdu, ako vždy. Ale čo budeme robiť? Tie peniaze potrebujeme. Banka ani veritelia nebudú brať ohľad, že mám nejaké problémy so synom. Obávam sa, že tie peniaze asi minul. Žila som s ním a viem, aké má nároky. S peniazmi absolútne nevie zaobchádzať. To je katastrofálna situácia. Čo budeme robiť? Asi by si mali ísť za toto. Nie. Nie, to v žiadnom prípade. To je ponižujúce. Ivan, ja si naozaj veľmi vážim, že si taký hrdý, ale teraz asi nie je čas na iné riešenia. Todd je spolumajiteľ, určite to pochopí. Prosím ťa, nepomiešaj mi to. Čo keď potom dám do polievky miesto majoránky levandulu? No čo je? Čo ti je, bolí ťa krk? Dám ti ešte jeden obklad? Nie, krk je už v pohode. No tak čo ťa bolí? Srdiečko? No povedz mi, čo ti je. Nič, iba ocko povedal, že po obede sa mi niečo splní. A už je po obede a stále nič. No tak možno si niečo poplietol. Jasné, že nie. Nie? A pre istotu som si to popriel až 5-krát. Aha, tak práve v tom bude tá chyba. No predstav si to v kuchyni. Keby som ja 5-krát posolila polievku. Aká by bola? Na nezjedenie. Dobrý deň. Aha, Čau. vítajte. Vítajte. Ja, u vás to pekne vonia. Dobre, že ste prišli. Lebo tento malý vagabund už začal pochybovať o svojich kúzelnických schopnostiach. Hral sa na Harryho Pottera? Nie. Bol len taký kúzelnícky učeň. Peter ho totiž poučoval, ako si možno prilákať tajné túžby. A fungovalo to? No tak asi áno, keď ste tu. Môžem vás poprosiť, že by ste postrážili decka? A samozrejme. Chcem zájsť za Petrom. Mám pre neho tiež také prekvapenie. Á, dnes je deň zázrakov. Je hore u seba. Ďakujem. Dobre. No a my, deti, čo? Viete čo? Kto odlíši petržlen od tymiánu, ten dostane odo mňa euro. Toto je tymián. Dobre, sme dohodnutí. 14. o 10. som u teba. Maj sa. Ahoj. Môžem? Ahoj, jasne, poď ďalej. Dúfam, že ťa neruším. Ale kdeže. Prepáč, že som ťa asi nepočul zvoniť. No, prišli sme iba pred chvíľočkou a tvoja babička bola akurát vonku. Strašne sa teším. Volal som s riaditeľom spodníku na Morave a naše plány vyzerajú sľubne. No, o tom som práve s tebou chcela... Nerozmyslela si to? Nie, práve naopak, strašne sa teším. Ja. Ty si vlastne dostala také tie praktické otázky, však ako aké sú zrážky na Morave a podobné veci však. Áno, to je veľmi zaujímavá téma, ale nie. Mám správu, ktorá tromfne všetky predpovede počasia. Aj. No? To je Meta, nie? Výborne, Laura. No počúvaj, veď ty ma ožobračíš. Veď si už odo mňa vyhrala 5 eur. Lebo je baba. No čo? Keď pozná bylinky, tak je macher. Či je baba, alebo chlap. No tak poďme, 6. kolo. Teraz ty. Čo je? Čo je toto? Medovka?
Laura? Petržlen. No vidíš, Petržlen. No teda, ja som myslela, že som ťa cez prázdniny naučila niečo, ale vidím, aké je to fiasko. Vieš? Zavolajme ocka. Ale veď tá Eva išla za ním. Tak poďme tiež. No ešte, že čo? Nechajme im trochu súkromia. A mne už je trochu zima. Tak som myslela, že by sme mohli ísť donútra a že by sme si mohli uvariť z tých všetkých byliniek čaj. Dobre, tak pôjdeme dnu, uvaríme si z niektorých byliniek čaj a okrem toho vám pripravím aj jednu dobrotu, po ktorej sa Jakubko oblizuje až za ušami. Vtáčie mlieko! Tak. Super. Ale to on ma zavolal na to stretnutie. Mala si mi to povedať, mohol ti ublížiť. Keď ja som potrebovala vedieť, či ťa náhodou nechce udať za to napadnutie. No a veď sme boli v reštaurácii, tam by si predsa nič nedovolil. A teda, nielen, že ťa nechce udať, ale súhlasil aj s rozvodom. To myslíš vážne? Hej. Celé mi to pripadá ako sen, ale myslím si, že teraz naozaj Robo pochopil, že to je definitívny koniec. Ale to je skvelá správa. Budem konečne slobodná. Budem si môcť robiť, čo chcem. Milovať, koho chcem. Naozaj to chceš? Si náhodou urobil veľmi dobre, že si s tým rozvodom súhlasil. Ale veď sa nechcem dať rozviesť. Prestaň kúkať. Kto to má furt počúvať? Rozvedieš sa a hotovo. Nebudeš sa stále poničovať. Ale tak potom sa už Eva na mňa definitívne vyserie. Nevyserie, ešte za tebou prilezie, aby si sa na mňa aspoň pozrel. Eva? Samozrejme. Pretože ty budeš o chvíľu v balíku. A kto má prachy, určite pravidlá. Kto má hlavu riť, je na kolenách. Jasné? Bude kedy? O pár dní, len to nesmieš posrať. Ja sa, že neposeriem. A poviete mu, čo mám robiť? No. Keď už sme skončili toto psychologické okienko, tak ti konečne poviem, čo od teba chcem. Ako sa cítiš? Som šťastná. Tak veľmi, že mám pocit, že si to ani nezaslúžim. Už nikdy nedovolím, aby si sa niekedy trápila. Pretože už si len moja. Páčilo sa ti to? Veľmi. Aj mne. Len najviac na svete. Ty vieš, že voniaš ako med? Ja sa tak teším, že budem rozvedená. No, moment. A hneď ako sa rozvedieš, si ťa ja vezmem za ženu, aby mi ťa nikto neuchmatol. To som dopadla teda. No, lepšie si vybrať nemohla. Dúfam, že súd mu zakáže stretávať sa s Laurou. Že budeme mať konečne pokoj. Môžem sa ťa niečo opýtať?
Ale vážne. To znamienko, čo máš pod ľavou lopatkou, to je naozajstné alebo vytetované? Prečo by malo byť vytetované? To je také krásne, že neverím, že to nie je umelecké dielo. No ukáž, pozri sa ešte raz. No tu. To som si myslela, že sa už nikdy nebudem smiať. No, vidíš? No a si ako mysleli, že Eva bude mať holú riť? Nepredbiehaj, všetko sa dozvieš včas. Teraz ti chcem povedať niečo iné. Ale Ingrid, čo sa deje? No, to sú mi novinky. Takže mi toho starého chrena konečne naservíruješ? No. Výborne. Už som sa začínal báť, že ti tie tvoje hormóny definitívne vypálili mozog. No, kde sme to prestali? No, že sa všetko dozviem včas. Správne. A prišla tvoja veľká chvíľa, Robko. Nemám si s ním čo vysvetľovať, som rád, že odišiel. Otec! Zničil nás! Prosím ťa, povieš mi, o čo ide? Ninka, ja neverím, že by nám Slavo niečo takéto tajil. Že by bol schopný nám klamať do očí. Určite. Ale čo tie výpisy? My nejdeme na Moravu? Ale nie sami. Ale všetci. Spolu! Konečne niečo romantické. Ja to takto nenechám. No tak rob, čo myslíš, ja si myslím, že tu nie je žiadne riešenie.